Dobrý deň, milí žiaci, vítam vás na hodine matematiky. Je to naša druhá hodina. Ja som Zdenka Martinková, učiteľka matematiky na základnej škole Jána Čajáka v Banskom Petrovci. Dnes som pre vás pripravila nasledovnú operáciu racionálnych čísel. Je to delenie racionálnych čísel. No, nech začneme. Takže, my sme na minulej hodine spracovali násobenie racionálnych čísel. Dnes pokračujeme, takže bude to veľmi podobné. No tak nech vidíme vlastne, ako to funguje na konkrétnych príkladoch. E teraz, vlastne pri delení racionálnych čísel postupujeme podobne ako pri delení zlomkov. Vlastne zlomok delíme zlomkom tak, že ho vlastne vynásobíme s prevráteným zlomkom, čiže s recipročnou hodnotou daného tohto tu druhého zlomku. No nech vidíme, tu nám máme 6 jedenáctin delené 2 sedminám, takže 6 jedenáctin prepíšeme. E teraz, namiesto delenia budeme písať krát, ale dávajte pozor, znamená 2 sedminy, prevrátime zlomok, budú 7 polovíc. A sa rovná. Na minulej hodine sme sa naučili, ako funguje násobenie racionálnych čísel, čiže násobenie zlomkov. Takže dávajte si pozor, ak tam môžeme skrátiť niečo, tak skrátime. Tu máme fino 6 a 2, takže obe párne čísla môžeme skrátiť dvomi. Takže pri dvojky zostane jednička, pri šestorky trojka. No tak máme 3 krát 7 lomené 11 krát 1. Ďalej sa to skrátiť nedá, takže budú to 21 jedenáctina. Pravda, že? Dávajte pozor, je to nepravý zlomok, takže môžeme ho premeniť na zmiešané číslo 21 jedenáctina, čiže môže to byť jedno celé. A nech vidíme, koľko jedenáctin nám tam zostane. Zostane nám tam zvyšok 10. Poďme vidieť následovný príklad. Dávajte pozor, znamená, robíme s množinou racionálnych čísel, takže vo väčšine príkladov zjavia sa nám tu aj nejaké záporné čísla. Čo sa týka určovania znamienok pri delení racionálnych čísel, znamená, funguje rovnako tak, ako pri násobení racionálnych čísel. Čiže ak tam máte nepárny počet záporných čísel, výsledok vždy bude záporný. Takže tu vidíme, že máme iba jedno záporné číslo, takže bude tu mínus vo výsledku. A ideme uplatniť pravidlo, ktoré sme využili aj v tomto prvom príklade. Takže 3 štvrtiny prepíšeme a 9 šestnáctin, viac nebudeme písať delené, ale napíšeme krát, nebude 9 šestnáctin, ale bude 16 deväťin sa rovná. Dávajte pozor na mínus, takže mínus. Ideme skrátiť, ak sa tam niečo dá. Máme tu 3 a 9, skrátime trojkou, 1, 3. E teraz kúkneme na 16 a 4, taktiež sa dajú skrátiť. 4 tu bude 1 a tu bude 4. Pravda, že prepisovať to nemusíte, môžete razom vynásobiť čak čitateľa a menovateľa. 1 krát 4 to budú 4 a 1 krát 3 to bude 3. Zase, ak sme tu nadostali nepravý zlomok, tak to bude vlastne mínus 1,1 tretina. No, videli sme, ako to funguje. Ideme ďalej. E teraz. Avšak, keď sú to v otázke racionálne čísla, tak nebudú sa tu vyskytovať iba zlomky, ale máme tu aj desatinný zápis racionálnych čísel, tak poďme vidieť, ako funguje, keď násobíme napríklad zlomok a nejaké celé číslo, alebo buď to racionálne číslo. Takže ukážeme si to na konkrétnom príklade. Prvý nasledovný príklad 8 15 delené mínus 4. Vy ste sa už naučili aj v 6. ročníku, čak keď ste spracovali celé číslo, že každé celé číslo môžete zapísať v tvare zlomku. E teraz, ako to urobíme? Hajde, nech si zopakujeme.
to bude 8 petnástin delené. E teraz, minus 4 celé, to budú vlastne minus 4 jedniny. Čiže každé celé číslo napíšete tvare zlomku tak, že do menovateľa vlastne dáte jedničku. No a ideme uplatniť náš spôsob vypočítovania, ako čo sme robili minulé dva príklady. Dávaj pozor, zasek sa tu vyskytuje jedno záporné číslo, takže výsledok bude záporný. Tak si my ten mínus ich prepíšeme napred. Oveľa je ľahšie, keď vám je on razom napredku. Takže bude 8 petnáctin. Dávajte pozor, nebudeme viac písať delenie, ale napíšeme krát. A tu viac nebudú 4 jedniny, ale bude 1 štvrtina sa rovná. Pomaličky znamená zasek, mínus, nezabudnite ho prepísať. 8 petnáctin krát 1 štvrtina, tak môžeme tam niečo skrátiť, pravda, že 8 a 4. Skrátime so 4, tu zostane jednička, tu zostane dvojka. No tak nech vidíme, čo je konečný výsledok. 2 krát 1 je 2, lomené 15 krát 1 je to 15. Čiže výsledok tohto nášho príkladu je minus 2 petnáctiny. Dobre, ideme ďalej. E teraz, ajde nech vidíme, ako vydeliť vlastne racionálne čísla, keď máte jedno desatinné číslo a jeden zlomok. Prv, než začneme, tak tiež budeme najprv diskutovať o tom, aký bude výsledok. Dávaj pozor, máme párny počet záporných čísel, čiže dve záporné čísla pri delení dajú vždy kladný výsledok. E teraz, vy si môžete zvoliť, buď to budete deliť v tvare zlomkov, alebo v tvare desatinného zápisu. My to skúsime za teraz premeniť 1,2 na zlomok. Takže 1,2, už ako som spomínala na minulej hodine, dávajte pozor, na zlomková čiara, dole do menovateľa ide dekadické číslo 10, pretože poza čiaročku tu nám máme iba jednu číslicu. A hor zapíšete čak číslo, ktoré sa vám tu nachádza, ale bez čiaročky, takže to bude 12. Ďalej, viac tento mínus nebudem písať, pretože sme diskutovali, že výsledok bude kladný. E teraz, ideme ďalej, napíšeme krát, ale dávajte pozor, nebudú 3 dvadsatiny, ale bude 20 tretín a sa rovná. Tu máme také pekné čísla, že sa dajú navzájom pokrátiť, takže 20, 10, obe čísla končia nulou, takže istotne ich môžete podeliť desiatim, alebo jednoducho tie nuly skrátite, čo by sme povedali. Tu bude 2. E teraz 12 za 3. Viete, že keď podelíme 12 3, dostaneme 4. Takže vlastne skracujeme 3. Takže tu zostane 4. E teraz, keďže sme diskutovali o tom, že výsledok je kladný, tak tento plus nemusíme písať, ani nebudeme. Takže máme 4 krát 2, to je 8, lomené 1 krát 1. A teraz, ak sa spamätáte to, čo som rozprávala tu na v tomto príklade, že každé celé číslo môžete napísať v tvare zlomku, čiže keď sa v menovateľi vyskytuje jednička, vlastne je to celé číslo, čiže 8 lomené 1, alebo 8 delené 1 je vlastne 8 celých. Dávajte znamená pozor, pri delení vlastne vidíte, že všetko používame pravidla, čo sa týkajú násobenia, ale dávajte pozor, keď tam máte záporné čísla, že ako to funguje, čiže aký bude výsledok. E teraz, nasledovná vec, ktorú tu nám musíme pripomenúť vlastne, prepáčte, že ako upraviť nejaký zložený zlomok, keď tam avšak máte racionálne čísla.
prosím vás, prepíšte si a ideme spoločne si zopakovať. Pravda, že ako čo sme spomínali, vy ste v 5. ročníku čak odrobili zlomky, tak mám nádej, že ste spomínali aj takýto zložený zlomok, alebo ja to zvyknem povedať dvojitý zlomok. Prečo dvojitý? Môžete si všimnúť, že tu na je čiaročka, čak, ktorá vlastne rozdeľuje zlomková čiara. Toto bude čitateľ, toto bude menovateľ. Ale v každom tom už to čitateľi alebo menovateľi sa nachádza zlomok. Takže dávajte pozor. Ak sa pamätáte, vlastne podelíme to tak, čiže vypočítame to tak, že zoberieme súčin vonkajších členov, podelíme so súčinom vnútorných členov. No nech vidíme. Zase dávajte pozor, vyskytuje sa tu iba jedno záporné číslo, takže ten mínus istotne bude aj vo výsledku. Takže ideme. Vonkajšie členy, prečo vonkajšie? Pretože sa nachádzajú z vonkajších strán. To by bolo súčin, čak, 2 krát 15 lomené. E teraz, vnútorné členy sú tie, ktoré sa nachádzajú z vnútornej strany, to je 5 a 14, takže 5 krát 14. Lemnak pripomenie znamená, nie je vôbec dôležité, či napíšete 5 krát 14 alebo 14 krát 5, to mám nádej, že vieme. Druhá poznámka, nikdy si to razom nenásobte, pretože budete vidieť, že vo väčšine prípadov sa tam niečo môže skrátiť, tak vyhýbajte sa násobeniu veľkých čísel. Takže pokračujeme. Mínus prepíšeme. E teraz, hajde, nech vidíme. Tu máme 15, tu máme 5, takže môžeme 5 skrátiť. Tu bude 1, tu bude 3. Ďalej máme tu 2 a 14, obe párne čísla, takže istotne môžu dvojkou. Takže 1 a 7. No nech vidíme, čo nám zostalo. 1 krát 3 bude 3 a 1 krát 7 bude 7. Dávajte pozor, znamená, môže byť delenie racionálnych čísel zadané aj v takomto tvare. No nech vidíme, znamená, nech uplatníme tieto naše pravidlá na nejakých príkladoch a ideme ďalej. E teraz, prichádzame do toho, že ako vydelíme desatinné číslo desatinným číslom. Pravda, že to, čo sme spomínali, vždy si to môžete zameniť na zlomok, ale hajde ideme si skúsiť zopakovať, že ako môžete deliť bez toho, aby ste to zmenili na zlomky. Takže máme minus 23,76 podelené minus 0,5. Predpokladám, že ste v 5. ročníku toto robili, ale hajde nech si zopakujeme s racionálnymi číslami. Pravý takto, prvý postup, čiže prvý krok, je, že zistíme, koľko desatinných miest má deliteľ. Deliteľ je toto druhé číslo, na tým, čo delíme. Desatinných miest má jedno desatinné miesto. E teraz, cieľ je, aby sme na miesto deliteľa vlastne číslo zviedli na celé číslo. A urobíme to tak, že vlastne, keďže je tam jedno číslo poza čiaročku, tak vynásobíme ho s desiatkou. Ale dávajte pozor, znamená, ak násobíte jedno číslo, musíte vynásobiť aj druhé číslo, aby tam platilo znak rovnosti. Čiže druhý krok, vlastne o daný počet miest, čiže o to jedno miesto, posunieme v oboch číslach čiarku doprava, to je delenie upravíme tak, aby deliteľ bolo celé číslo. Vlastne násobíme tými dekadickými jednotkami. Prečo práve desiatkou? Pretože je iba jedna číslica. Ak by ste tu mali, neviem, 0,51, tak by ste násobili krát 100 a tak ďalej. Dobre.
A to keď vynásobíme, takže to je ekvivalentné minus 237,6 delené minus 5. I teraz, ako toto najľahšie podeliť? Pa najľahšie podeliť je tak, že si to podpíšete, ako čo ste sa učili v nižších ročníkoch podpisovať. Dávajte len pozor tam na racionálne číslo, čiže dve záporné čísla vždy dávajú za výsledok kladné číslo, takže môžete písať plus, ale väčšinou sa to nepíše. Takže skúste si to popodpisovať a zistíte, že vlastne výsledok tohto nášho delenia bude 47,52. Praví, môžete si podpísať popri a jednoducho podelíte postupom, ako čo sme sa učili deliť prirodzené číslo, celé číslo. Čak. Dobre. A ideme ďalej. Takže zopakovali sme si, ako funguje vlastne delenie racionálnych čísel, no nech to uplatníme na konkrétnych príkladoch. A teraz vy si do vašich zošitov prepíšte. Na prvý príklad hovorí vypočítaj pod A minus 2 nadlomené 25 delené minus 7,1. Takže ideme troška tu skombinovať aj zlomky, miešané zlomky, desetinný zápis čísel. Keďže už robíme poslednú operáciu z racionálnych čísel, tak mám nádej, že sa nám to podarí. Takže ideme. Minus 12 lomené 25 prepíšeme, alebo predtým, aby sme nemuseli prepisovať tieto tu minusíke, tak keďže máme delenie dvoch záporných čísel, výsledok bude kladné číslo. Hele, daj sa z tejto strany. Takže výsledok bude kladné číslo. Tu máme 12 lomené 25 delené. Teraz budem písať za teraz ešte stále delené. Prečo? Pretože 7,15 musíme zmeniť na nepravý zlomok. Dávajte pozor, ako sa to robí. Na menovateľ bude petorka, čiže prepíšeme a ideme 7 krát 5, 35 a plus ten 1, ona bude 36/5. Keďže výsledok bude kladný, ten plus písať nemusíme. No na 12 lomené 25 krát a teraz prevrátime zlomok, bude 5 lomené 36. Sa rovná. A ideme poskracovať, čiže najdôležitejšie pri násobení, buď to delení racionálnych čísel, že tabuľka násobenia sa musí perfektne vedieť. 5 a 25 skrátime, tu bude 1, tu bude 5. A teraz 12 a 36. Ak nevieme razom, skúste si skracovať. Napríklad obidve sú párne čísla, takže istotne môžete dvojkou, ale bolo by dobré, aby ste razom skrátili, čiže videli, že sa to môže podeliť 12. Takže tu bude 1 a tu bude 3. Takže náš výsledok vlastne bude 1 krát 1, 1 a 5 krát 3 bude 15. Dobre, a inak vidíme druhý príklad, čiže príklad pod B. 0, minus 0,75, minus 1/4, delené minus 5 lomené 12. Eters. Tento príklad pod A bol taký jednoduchší. Príklad pod B. Prvá vec. Minus 0,75 je zapísané v desatinnom zápise. Musíme ho zmeniť na zlomok. Druhá vec, okrem toho, že sa vám tu vyskytuje očitovanie, máte aj delenie. Dávajte pozor na počet, to je poradia operácií, akým vykonávate. Takže, ideme takto. Hajde, budem to písať sem. Minus 0,75 ideme sa pokúsiť zmeniť do zlomkového tvaru. To by bolo 75 stotín, alebo mám nádej, že sme sa už naučili, že je to, že sú to 3 štvrtiny. Minus 1/4. E teraz. No, vieme, že
najprv vykonávame operáciu delenia, takže nebudeme písať delenie, ale napíšeme krať s tým, že musíme pridbať na tento druhý zlomok, že ho musíme prevrátiť, takže bude 12 pečí. Sa rovná. E teraz, ako čo som hovorila, najprv ide delenie, čiže v tomto prípade najprv musíme vypočítať toto tu. Takže minus 3 štvrtiny minus, to prepíšeme. Minus 3 štvrtiny minus. E teraz, hajde nech vidíme, čo máme tu. 1 štvrtina krát minus 12 pätín. Pravdaže, kladné záporné číslo, takže výsledok bude záporný, takže istotne výsledok pôjde do zátvorky, minus prepíšem. 12 a 4 sa dá skrátiť, takže tu bude 1 a tu nám bude 3. Takže tu máme 1 krát 3 je 3 a 1 krát 5 je 5. Vždy si to najprv zjednodušte a potom očitujte, alebo buď to ščitujte. Takže minus 3 štvrtiny. E teraz, keď sa vám stane takáto situácia, minus aj minus, sme sa už naučili aj pri celých číslach, že vždy dáva plus, takže budú plus 3 pätiny. E teraz, vy ste odrobili ščitovanie a odčitovanie racionálnych čísel, takže aby sme toto mohli ščítať alebo odčítať, tak musíme si zviesť na spoločného menovateľa, čiže rovnakého menovateľa. Spoločný pre 4 a 5 je vlastne číslo 20. Takže rozpíšeme si a nech vidíme, s čím rozšírime. A ideme. 4 krát koľko dá 20? Bude krát 5. 5 krát koľko dá 20? Krát 4. Takže dávajte pozor, ak násobí menovateľa, musíme vynásobiť aj čitateľa. Mám nádej, že sa pamätáte, to, o tom som rozprávala na minulej hodine. Takže 3 krát 5 bude 15, plus 3 krát 4 bude 12. Buďte pozorní, tu máte minus 15 plus 12, číslo 15 je väčšie, takže bude znamienko väčšieho. Takže mínus, budeme očitovať, pretože sú rozličné znamienka, 15 mínus 12 bude 3 lomené 20, takže mínus 3 dvacatiny. Buďte veľmi obozretní, znamená s tými znamienkami, nezabúdajte ich prepisovať, znamená nie je rovnaké, keď napíšete 3 dvacatiny a mínus 3 dvacatiny. Skúsime druhý príklad. Hajde, pokým ja zotieram, skúste si prepísať. Môžete si všimnúť, že tu na je práve zadaný príklad tým zložitým akože zlomkom. Tak ideme sa pokúsiť toto vypočítať. Pravda, že vždy v matematiky máte viac spôsobov, ako prísť po výsledok, čiže vypočítať príklad. Vždy sledujte, ako robí váš pán učiteľ, alebo ako vám je to vždy ľahšie vypočítať. A teraz, v tomto zložitom akože zlomku vidíme, že v čitateli sa vyskytuje ščitovanie a menovateľi máme 13 lomené 32, čiže minus 13 lomené 32. Takže skúsime najprv sa venovať tomuto čitateľu, čiže jeho tu zriadiť. Tu máme minus 1,1, tak by to bolo dobre si zmeniť na nepravý zlomok. Takže budeme mať tu šestiny a hore do čitateľa napíšeme 1 krát 6 je 6 plus ten 1, tak je to 7, čiže minus 7 šestín plus 5 osmín lomené, tu bude minus 13 lomené 32 a sa rovná. E teraz,
Tu máme dve možnosti. Buď to budeme to písať takto, v tomto tvare, alebo mám nádej, že všetci vieme, že zlomková čiara vlastne predstavuje delenie, tak môžete toto delené tomuto tu, ale za teraz zadržíme tento tvar. No nech sa vrátime napríklad. Tu máme 6 a 8, taktiež ščitovanie, buď to očitovanie. Musíme dávať pozor, musí ísť spoločný. E teraz, pre 6 a 8, najmenší spoločný je 24. Takže tu budeme násobiť so 4 a tu budeme s 3, prešírime si. Takže veľkú zlomkovú čiaru prepíšem. Menovateľa taktiež môžete prepísať, pretože s ním tam nič nerobíme, takže bude minus 13 lomené 32. A v čitateli máme nasledovne. 7 krát 4 to bude 28 lomené. Dávaj pozor, nepíšem viac 6, ale 6 krát 4, 24. Plus 5 krát 3 to je 15 lomené. 8 krát 3 to je 24 a sa rovná. Takisto. Znamená, prepíšeme zlomkovú čiaru, prepíšeme menovateľa. E teraz, hajde, nech vidíme, čo nám zostane v čitateli. Istotne tu bude lomené 24. Dávajte pozor, minus 28 plus 15. E teraz, či budeme očitovať alebo ščitovať? Budeme, pravda, že očitovať. Skúste si to zamyslieť. Máte 15 dinárov a chcete si niečo kúpiť za 28. Takže chýba vám niečo. Ak vám chýba, tak výsledok bude záporný. Aj pravda, že určím, koľko mi chýba. Takže vlastne chýba mi tých 13 dinárov. Čiže 28 minus 15 je 13. A hajde, ideme teraz použiť to pravidlo, ktoré sme sa rozprávali, ako upraviť tento zložitý zlomok. Znamená, mínus, delené mínus, čiže dve záporné čísla vždy dávajú kladný výsledok. Nebudem písať plus. A ideme vonkajšie členy, čiže súčin vonkajších členov, lomené súčinu vnútorných členov. Sa rovná. Sme vravili, že nenásobíme razom, pretože nie je baš také jednoduché vynásobiť 13 krát 32, ale vidíte, čo sme dostali. Tu máme 13, tu máme 13, znamená, môžu sa skrátiť, tu nás zostanú jedničky. A 32 a 24 môžeme skúsiť 8 podeliť. Takže tu nás zostane 3 a tu nás zostane 4. Aj konečný potom náš výsledok tohto príkladu budú 4 tretiny. E teraz, čak uplatníme pravidlo, vidíme, že je čitateľ väčší od menovateľa, takže môžeme zmeniť na zmiešaný zlomok. To bude jedno celé, čiže 4, keď podelíte 3, bude 1, ale zostane vám jeden zvyšok, takže ten jeden, čo je zvyšok, zapíšete do čitateľa. No a máme tu na vypočítaný príklad. Hovorím, tu na mohli ste možno skúste vypočítať doma, že si toto vlastne zapíšete, čiže tento tu na tvar si zapíšete ako minus 7 šestín plus 5 osmín, ale viac tam nebudem používať túto zlomkovú čiaru, ale namiesto tejto zlomkovej čiare vlastne napíšeme to standardné delenie. Dávaj pozor, menovateľ je minus 13 lomené 32, takže musí ísť do zátvorky. Skúste doma sami vypočítať, či dostanete istý ten výsledok. No aj ako posledný príklad pre dnes, môžu povedať taký akože najkomplikovanejší, čiže len sa zdá takým. Môžete vidieť, že tu nám máme iba čísla v desatinnom zápise, takže nebudeme tu nič meniť, ale skúsime sa vypočítať v takom tvare, v akom je zadané.
Ete, prosím vás, prepíšte si do zošitov a ideme spoločne vypočítovať. Vynechajte si trošku priestor, popot budeme si tam podpisovať. Takže, prvej zátvorky minus 3,27 plus 11,08 podelené v druhej zátvorky minus 5,5 krát 0,2. A teraz napíšem sem sa rovná a tu na popot budem vypočítovať. E teraz, ak je nejaký výraz zátvorky, pravda, že bez ohľadu na operácie najprv vykonávame zátvorku. Takže tu máme minus 3,27 plus 11,08. Čiže máme tu očitovanie, takže jednoducho podpíšeme si 11,08, dávaj pozor. Znamená, vždy píšete najprv väčšie číslo, minus 3,27. Taktiež pridbajte, že ako si to podpisujete, čiaročka vždy musí ísť popod čiaročku. A ideme, 8 minus 7, to je 1. E teraz 0 minus 2 nemôže byť, takže tu si dáme 10, čiže požičiame si z tejto jedenáctky jednu, tak tu ostane 10. Takže 10 minus 2 bude 8, čiaročku prepíšem, 10 minus 3 bude 7. E teraz, dostali sme výsledok 7,81, výsledok bude kladný, pretože je 11,08 väčšie, takže tu môžete vynechať zátvorku a napísať iba 7,81. Delené prepíšem. E teraz, ideme na druhú zátvorku, to je minus 5,5 krát 0,2. Vidíte, že tam máte násobenie vlastne jedného záporného čísla, jedného kladného, takže výsledok bude záporný, tak ten mínus razom sem prepíšem a ideme si to podpísať. Takže 5 krát 0,2 a ideme vynásobiť. 2 krát 5 je 10, 0 píšem, 1 pamätám. 2 krát 5, zase 10, a ten 1, tak je to 11. E teraz, 0 krát 5, 0, 0 krát 5, 0. Dávajte pozor, posúvame sa o jedno miesto, ščítame, tak to bude 0, 1, 1. E teraz, dávajte veľmi veľký pozor, že aké tu vlastne máme, kde pôjde vlastne tá naša čiaročka. Takže ak máme tu jednu číslicu a tu máme druhú číslicu, takže budeme mať čiaročku, len nech preveríme ešte raz, toto 2 krát 5 je 10, 0 píšem, 1 pamätám, 2 krát 5 je 10 a ten 1 11, toto sú nám nuly. Dobre, nechybili sme. Takže jedna číslica, druhá číslica, prepáčte, takže spolu vo výsledku poza čiaročku majú byť dve číslice. O tom, čo sme sa rozprávali na minulej hodine, vždy to čítate správa naľavo. Takže jedna, druhá číslica, tak čiaročka pôjde sem. 1 čiarka 10, čiže tú nulu poslednú môžeme vynechať, tak to bude minus 1 čiarka 1. Dobre. A teraz prichádzame do toho pravidla, že ako podeliť dve čísla v desetinom zápise. Bude výsledok záporný skrz tohto tu mínusu. E teraz, znamená, postup tam, ktorý sme naviedli, bolo, že určíme najprv, koľko toto číslo obsahuje desetinných miest. Obsahuje iba jedno, tak vynásobíme s desiatkou a jedno aj druhé číslo. Čiže čo to znamená? Túto čiaročku posuniete doprava o jedno miesto. Takže máme takto. 78
čiarka 1 podijeljene 11, a bi sme tu nadostali celé číslo. No, a ideme to skúsiť podeliť. Takže minus prepíšeme a ideme. 78 čiarka 1 delené 11. Hajde, nech si spoločne zopakujeme, že ako sa delí. Takže 78 delené 11 môžeme ísť 7 raz a ideme naspäť. 7 krát 11, 77. Očítame. A teraz tu nás zostane 1. Dávaj pozor, čiaročku nepíšem, ale čiaročku preselím sem, pretože spúšťame prvé číslo, ktoré sa nachádza poza čiaročku. A vidíme, že 11 delené 11 bude 1. Naspäť, čiže vlastne tento postup vykonávame, pokým neprídeme po 0. Takže náš konečný výsledok tohto príkladu bude minus 7,1. Ešte len na pripomenie, skúste si tu, keď delíte, vynechať tie mínusy, aby vás nebúnili. Bude vám oveľa ľahšie, znamená, aby ste si to prispôsobili na ten spôsob, ako čo vidíte tu na tabuli, čiže ako ste sa naučili deliť. Takže toto je konečný príklad. Samým tým, znamená, prednes sme zakončili, ale ako aj na každej hodine matematiky, čiže zväčša vy tam mávate domácu úlohu, takže si ju aj my zadáme. A potom na nasledovnej hodine budeme ju analyzovať. E teraz, skúste si, znamená, pripraviť ceruzu a ideme si prepísať domácu úlohu a potom sme prednes zakončili. Takže domáca úloha hovorí takto. Vraví, ak je x minus 0,6 a y 2 tretiny, vypočítaj hodnotu výrazu pod a, vraví x delené y, a pod b v zátvorky x plus y delené x minus y. Prosím, prepíšte si, skúste, taký akože malá rada, znamená, pomente si, čo je x a čo je y, a potom operáciou, ktorá tu je naznačená v príklade, si ho vypočítať. Takže, ak ste si prepísali, ďakujem za pozornosť a vidíme sa na nasledovnej hodine.